Myslím, že to pre mňa veľa znamená, že budem musieť pracovať ešte ďalej a budem sa snažiť dostať na čo najvyššie pozície. Splnil tak aj svoj ďalší cieľ, ktorým bol získ miestenky na budúcoročné zimné olympijské hry v Taliansku. Počasie je prevažne veľká, len miestami zmenšená oblačnosť, najmä na severe aj prehánky, a k tomu denné teploty. Sever Slovenska 6 až 12, všade inde maximálne do 18 stupňov. Veľkonočné sviatky vám želajú a deň s Fan Rádiom prinášajú tradičné horčice a kečupy Sniko zo srdca Liptovského Mikuláša. www.sniko.sk. Hity, ktoré milujete. Na 1. apríla v zime bude v šálku a čiapke ste so svojím Fan Rádiom. Aj sa nám ochladilo, aj nám zasnežilo a Tatry sú to vyzerať bez 1. apríla. A čo vám prinesie Fan Rádio do vášho 1. aprílového života? Pekná skrina z recyklovaného vesmera. Budete chlapci robili šuk a Styrio pre vás. No, máš to tam naliaté? Chcel som ti ukázať. To bude dobre vidno. Nič netečie. Všetko je pekné, suché. Rampa je nová. Môžeš smelo jazdiť. Nechám klepák spraviť a vymením olej. Od spodu nič netečie. Takže som zvedavý, či ti to bude chlapkať. Alebo nie, toto už je nová skrupka. A vidíš. Takže tu nič netečie, to je všetko krásne. Už pri tom preplaku, takže neviem, kade by ti to malo tiež na relatívne to máš super. Tak.